Pán poslanec, gratulujeme k zvoleniu. Ďakujem pekne. Čo bude váš prvý krok vo funkcii poslanca? Budete snažiť o nejaké nové zmeny alebo prinesiete nejaké vlastné uznesenie? Tak predovšetkým ja hovorím, že sa musím zorientovať, to snáď asi nie. Pozeral som aj, jednak som sledoval aj doteraz dianie v meste. V podstate si mi tie problémy mesta dobre známe, ktoré mesto zápasí, mojou hlavnou úlohou bude, aby som svojím podielom prispel k napredovaniu mesta v tejto neľahkej a ťažkej situácie a tak, ako bolo povedané aj v úvodnom príhovore pána primátora, stabilizovať výdavkovú časť mesta, rozpočtovú časť mesta, aby, lebo všetko v podstate od rozpočtu závisí, ako môže mesto, aké má financie, aké má zdroje na uskutočnenie svojich plánov a svojich cieľov. Budete sa snažiť aj o podporu basketbalu? Na túto otázku by som vám odpovedal takto. Budem sa snažiť o podporu všetkého, čo súvisí so športom, ktoré prispeje k rozšíreniu nielen životnej úrovni obyvateľov, ale že mládež, a či to bude basketbal, do ktorého sú zapojené stovky ľudí, či to bude futbal, či to bude iné športové aktivity, nebudem to oddeľovať, že basketbal alebo futbal, ale jednoznačne sa staviam na stranu, je to taká istá súčasť života v meste, života obyvateľov v šport, ako je kultúra a iné terciálne sféry, čiže samozrejme podľa výsledkov úrovne podporovať všetky možné športové aktivity v meste, ktoré sú na takej úrovni, že o tú podporu mesta sa budú uchádzať a zaslúžia si to. Ďakujem.